Meditácia Ľubomíra Stančeka. Zamyslenie v pôstnom období. V tichu s Ježišom. Kto si povedal, že dnešný človek má panický strach pred tichom a samotou? Nechce sa zamýšľať nad sebou, nad svojim vnútrom, nad podstatnými vecami vo svojom živote, lebo je to preňho nepohodlné a ťažké. Pre nás ľudí strednej Európy je púšť, nekonečná vyprahnutá zem, akási vzdialená. Nemáme s ňou konkrétne skúsenosti. Pre Izraelitov bola púšť neustálou hrozbou. Chýbala a chýba tam najmä životodárna voda, ktorú piesočný povrch nie je schopný udržať. Púšť je miestom prázdnoty a pokúšania, ale zároveň aj pokoja, ticha, nápravy, dozrievania, sebapoznania, očisťovania a Božej blízkosti. Tu človek azda najlepšie môže zažiť svoj osobný kontakt s Bohom. Na púšti ho prestávajú zaujímať nepotrebné veci a zameriava sa na základné hodnoty, predovšetkým na tú najzákladnejšiu, na Boha. Biblia hovorí o púšti ako o mieste prípravy na dôležité udalosti v živote jednotlivcov národa. Pýtame sa sami seba, čo pre nás znamená ticho? Čo je ticho v našom živote? Je to možno niečo nepríjemné, čo nás často ťaží. Snáď rozhárané vzťahy, alkohol, drogy, peniaze alebo niečo podobné. Toto všetko pociťujeme vo svojom živote ako určité zlo. Boh vie, že sme slabí a že potrebujeme pomoc ticha. Chce nás uzdraviť z našej biedy, no nám prislúcha, aby sme mu povedali svoje áno. Urobme z tohto nášho ticha prostriedok, pomocou ktorého sa primkneme bližšie k Bohu. Vytvorme si ticho ako čas prípravy na nejakú dôležitú udalosť v živote. Bude to pre nás čas, v ktorom sa zbavíme nepotrebných vecí a zameriame sa na svoje vnútro, spoznáme samých seba i naše skutočné, nefalšované potreby, z ktorých prvou a základnou je Boh. Pre tento účel je dôležité zbaviť sa nadbytočných vecí, ktoré nám zamestnávajú myseľ i veľkú časť nášho života. Pre každého z nás to môže byť niečo iné. Je potrebné zamerať sa na to najdôležitejšie, na kontakt s Bohom. Kvôli tomu nie je nutné odísť zo sveta. Túto prípravu môžeme spokojne prežiť aj uprostred mesta. Nevyhnutné je len jedno. Upriamiť svoju myseľ na Boha. Takúto prípravu v tichu môžeme pozorovať pri rôznych príležitostiach. Pôst využíme, aby sme sa vedome odobrali do ticha. Bude to náš čas prípravy na úžasnú udalosť Veľkej noci. Hľadajme Boha práve v tichu, lebo On na nás čaká práve tam. Urobme si viac priestoru na to, aby sme sa mohli častejšie v tichu stretávať s Bohom, ktorý nás vtedy bude môcť vyslobodzovať z našich problémov. Po našom zotrvaní v tichu obdobia pôstu, po našom sebapoznaní, budeme môcť oveľa hlbšie a vnútornejšie prežívať to ohromné tajomstvo Kristovho zmŕtvych stania. Pane, buď s nami v tomto tichu modlitby a pomáhaj nám lepšie spoznať teba i seba, aj to, čo je potrebné pre náš večný život. Amen.